Ciao, ce pri ďalší epizód, keď môj challenge, ako získať skin zadarmo. No, dnes to bude možno troška nudná epizódka, pretože dnes budeme XP-iť v jednej XP mape, ktorá je najlepšia a ktorú som si obľúbil a odporúčil mi jeden fanúšik. Čiže bude to troška nudná epizódka, budeme dnes XP-iť a ukážem vám, aká mapa je najlepšia, aby ste sa najlepšie vylevlili čo najvyššie, alebo po prípade splnili nejaké questy. Takže mapa sa volá Desert Island. Kód zatiaľ neviem, ale ak ho zistím, určite ho nemám vo videu. Takže dosť bolo zbytečných rečí. Pustíme sa do hry. Takže mapa sa volá Desert Island. Nedáme si public game, dáme si privátnu hru, pretože keď dáte public game, samozrejme budete tam mať ľudí a tí vám budú robiť zle, takže vy nebudete mať čas sa vyexpiť. Ale to všetko si ukážeme. Včera, keď som začínal expiť, mal som level asi nejakých 13 a už mám level 20, čiže behom 2 hodiniek som spravil 7 levelov. Samozrejme, hral som aj jednu hru, ale potom som sa venoval tejto XP mape. Čiže dosť bolo rečí, idem vám ju ukázať. Takže sme na danom ostrove. Vidíme, že je to troška zogličované, pokiaľ sa nenačítajú textúry a všetko možné. A tam sú moje obľúbené slepice, čiže aj tým sa budeme venovať. Takže najprv vám ukážem, ako čo treba robiť, aby ste mohli mať neobmedzené XPčka. A potom sa pustím do samého XPňa, ktoré zrýchlim, aby vás to nenudilo. Čiže prvé ako sa objavíte, objavíte sa tuto. Takže skočíte sem dole. A tu už môžete buď behať, alebo robiť rôzne vylomeniny. Samozrejme zbierať mince. Tu si za vystrelané slepky môžete kúpiť mince, za to dostávate tiež XPčka. Tuto doma máme taký kľúčik fajnový, tu vám ukážem, ten si kúpim. Dám ho sem, otvorí sa mi trezor. Zoberiem si takéto srdiečko. Môžem zobrať toto, alebo toto, otvorí sa vám trezor. Toto si zoberiem. A ideme si pozrieť slepice. Samozrejme, zbrane tu máte všeli len jaké možné. To je jedno, ktorú si vyberiete. A tu máme slepice. A ideme a strílame. A takto. Samozrejme, toto máte tiež onej XP. Za toto si kupujete XPčka. Máte sliepky. Takto môžete robiť donimoty. A takto to levelujete vlastne. No. Teraz poďme si ukázať, ako zarobiť aj milión XPček, ak ste trpezliví. Čiže, ak ste dostali na túto plochu, henty, hviezdičky tam, neviem čo je, to vidím poprvýkrát, asi dali upgrade. Dojdete sem, zapnete toto a už sa vám XPčka načítajú automaticky. Ako vidíte, to nejako zväčším, aby ste to videli. Vidíte, už nabiehajú. Ale ja sa chcem dostať hen tak k tej lepke. Čiže postavíme si... Čo si postavíme? Schody. Včera som sa učil stavať. To bola to paráda. A dáme si... Čo si dáme? Podlahu si dáme. Tlačítka budem musieť nabindovať ešte, ale nevadí. Takto si spravíme... Dobre, ja som padol teraz tých schodov, nevadí. To sa spraví nejako, Adam. No, neviem, by to chcelo tie schody, hej? Takže tie schody, plesknem takto, nemusí to byť nejaké, že... náramne pekné. Potrebujeme sa dostať k tejto lepke, hej? A tuto, pri tejto lepke, stlačíte nos. Dostanete sa sem do tohto domčeku a tu môžete plniť rôzne úlohy. Takže, ideme sem, k tejto fontáne, musíte ísť tuto dozadu. Tlačíte Ečko, vypadne vám takáto ryba. Tu zoberiete, prídete sem k tomuto fialovému pajacovi, alebo čo je to. Dáte mu tú rybu, začne vám časomiera.
Ja to potom zrýchlim, aby vás to nenudilo. A jak vám plynie časomiera, môžeme si počkať, ale budeme strieľať sliepky. Čiže nebudeme čakať, ideme strieľať sliepky. No to sme sa objavili zase na tejto platforme. A zoberieme si nejaké tie gany a ideme sa zabávať. Troška sa zabavíme, kým na 10 minút ubehne. A ideme na to, slepice! Takto, pekne vyzbierame. Samozrejme, už môžem ísť nakupovať, ešte nemôžem ísť nakupovať, ale zabavíme sa so slepkami. Takže vyzbierame nejaké tie mince. Samozrejme, pozbierame a už tam mám 3800 ispeček. Parádička! Takže typujem, spravím nejaký, zase by som chcel spraviť nejaký 10 levelov. Typujem, že bude asi na také 3 hodinky. Takže uvidím. Nie, pardon. Takže často miera nás ale beží u toho panáka. Tu slepica mi tu zavadzá. Pozbierame si mince. Už môžem ísť nakupovať, ešte nemôžem ísť nakupovať. Wow, kámo, ale to je jak kopie, aha. Slepice, chudou, slepice. Hehehehej. Kámo, to sa mi vážne páči, slepica challenge, chlapci. Dobre, tak to pozbierame. A XPčka stále nabiehajú, ako môžete vidieť. Ukážem vám to takto na tomto šedom onom, aby ste to videli. Že to ide aj bez toho, aby som čokoľvek robil. Ale najlepšie je strieľať slepice a plniť tie úlohy v tom domčeku hore. Kam sa vyberieme za nejakých 8 minútiek. Tak, môžeme ísť nakúpiť, takže ukážeme si, ako sa nakupuje. Pre tých, ktorí by nevedeli. Takže prejdeme tuto, máme dosť tých mincí a čo si vyberieme? Vyberieme si týto za 500. Takže pôjdeš tam, zobrazí sa Ečko a dávaj, nakupuj. A získali sme koľko? 1000 XPček. Nič moc. Čakal som troška viacej od toho, ale tak čo už. Ale to by ma zaujímalo, čo sú henty one. Nevadí, zistíme to. Takže dáme Cčko. R-ko. Dobre, môže to byť. Bože, ze mňa staviteľ nebude. Takto. Dáme si tam bodľačku, aby som nepadol do vody. Hotovo. Máme vystavané. Ale chcel by som ísť pozrieť tam tým hviezdičkám, že čo to tam je, lebo to tam včera nebolo. Ukáž, že by bola aká nová lokalitka. Dúfam, že sa tu nezabugujem, jak včera sa mi stalo. No tak asi neviem, čo tie hviezdičky budú. Ale tak čo už. A ešte tu máme takéto žaby, aj tie môžete oné. Štrilac. Za všetko, čo tu robíte, dostávate XPčka. Za chvíľu bude mať nový level. Wow, to keď sa strelíš, tak má zbrania takéto veci. Mysterios, ale jak sa tam dostane Mysterios? No áno. To som chcel. No takže za 3 minútky si pôjdeme skontrolovať, či dostanem nejaké tie vecičky. Dáme tuto, takto si to dám a ideme pozrieť tie one. Že čo to vlastne je? Ale asi sa tam nedostanem, neviem, netuším.
Netuším, čo treba spraviť. No aj do takúto platformu a ešte by som chcel ísť pozrieť hente lepke hen tam hore. Aj tam sa poďme pozrieť, lebo tam sme včera nebol, takže ideme pozrieť túto hore. Takže časom je ráno, stále ide. Malo by nám vypadnúť kúže. Takže uvidíme, či nám vypadne kúže. Za všetko dostávate XP-čka. Ale toto je skôr také zdržiavanie sa. Ale tak, každé XP-čko dobré, to sa chcete vyleveliť, nie? Keďže mne ide o skin a ja ten skin chcem. A je mi jedno, akým spôsobom ho získam. Hovorím, potom sa pustím do XP-nia, takže to bude zrýchlené asi 2 alebo 3 krát, aby vás to nenudilo. Ale tak pokúsiť sa to tak, aby ste videli, že aký level som. Hovorím, momentálne má 20. level. Čiže plán, chcel by som spraviť dnes takých, čo ja viem, ak sa podarí ďalších 10 levelov, tak uvidíme. Či sa to vôbec podarí a ako ma to bude baviť, alebo to spravím offline. Inak mimochodom túto challenge budem točiť, pokiaľ ten skin nezískam. Potom sa pustím asi do nejakej, do metra Redux. Metro Redux bude gameplay a popri tom, ak budem stíhať, tak Minecraftový server, ktorý máme so Zetrixom. Teda väčšinou vlastne on, ale ja som ten papšajt, čo ho promuje. Takže za chvíľu máme koniec minútky. A uvidíme. Takže počkáme si. No, takže vypadne vám takéto kura, hej, to kura zoberiete. Dojdete k tomuto ujovi pirátovi, dáte mu to kuže. On spraví takúto grimasu. A hneď to dalo niečo vyššie, voľakých 5000 XP mi to dalo tak nejako. Prejdete tuto, budete musieť zase dočkať 5 minútek. Takže ako nám beží časomiera, teraz sme dostali takúto lamu alebo také niečo. Tuto v tomto. To si musíme zobrať. Dobre, to som tam nechcel dať, ale nevadí. Takže lamu máme. Počkáme ešte minútku a nejaký 22 sekúnd a pritom XP-čka stále idú. XP-čka stále idú, chlapci. No, takže časomiera skončila, ideme sem k tejto indiánke, alebo čo je to. A tu lamu je, dáme. A máme ďalšie XP-čka zadarmo. No. Pekne. No, takže ja si myslím, že toto môžete robiť za každým, keď sa vyjdete zo sveta von a vrátite sa naspäť. No. Takže ja sa nepustím do XP-nia a uvidíme sa na konci videa. Takže užívaj videjko a môžeš pritom relaxovať, papať niečo dobré, alebo proste rob čo chceš, alebo čo, na čo máš čas. Takže ja idem expiť. Tak dámy a páni, je vidieť, že na dneska už sme minuli 5 levelov, môžete mať asi viac za deň nie. Čiže pokračovať budeme zajtra. Momentálne mám level 26, čiže za dneska sme spravili 6 levelov. Paradička, čiže takto bude skip veľce rýchlo. Ak sa vám video páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj, pretože zajtra plánujem ukázať vám ďalší svet, kde sa dá tiež expiť, teda vlastne zbierať XP-čka. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom
zaujímavom videjku z Fortniteu alebo z ďalšieho sveta, kde môžeme XP. Takže díky, že si sledoval a čau!